Vážení športoví priatelia, nachádzame sa v gymnastickej hale v Nových Zámkoch, pretože naše dievčatá sa dneska zúčastnia krajského kola v gymnastickom štvorboji. Vidíme dievčence práve, ako sa pripravujú na svoje cvičenia. Prebiehajú rozcvičky všetkých družstiev. No a ja by som sa opýtal niektorých našich dievčat, ako sa cítia pred pretekmi. Tak máme tu jednu z našich najlepších gymnastiek, Laru. Lara, prosím ťa, poď sem. Ako sa cítiš pred pretekmi? Dobre, čo myslíš, ako dopadneme dneska? Nejaké také dobré, podľa mňa. Prvé, druhé, tretie, čo typuješ? Asi také druhé. Druhé. A ty sa cítiš ako pripravená? Dobre. Trénovala si poriadne? Tak, to musí dobre dopadnúť. Ďakujem za rozhovor. Máme tu ďalšiu našu súťažiacu, Alicku Svrčekovú. Alicka, ty sa ako cítiš pred pretekom? Výborne. Výborne. Rozcvičená? Áno. Áno. A typuješ naše umiestnenie ako? Asi druhé. Druhé miesto. No tak, ste skromné dievčence, uvidíme, ako to dopadne. A máme tu ďalšie baby, ktoré sa pekne vyčesávajú, aby ohúrili porodkyne svojou krásou. Steluška, ako sa cítiš pred pretekmi? Mám trošku sa bojím, ale... Trošku sa bojíš, určite to bude dobré. Hanka, ty? Ja v pohode. V pohode. Ako typuješ naše umiestnenie dneska? Budeme určite medzi prvými tromi. Medzi prvými troma typuješ. Dobre. No a ešte nám tu zostala Lauruška, naša Tomanová. Lauruška, ako si rozcvičená na dnešnú súťaž? Slečna Tomanová, ako sa cítiš? Dobre sa cítiš. Pripravená poriadne? Tak a zostala nám tu posledná naša súťažiaca, Sara Hrečková. Sara, ako sa cítiš ako prvá náhradníčka v kolektíve? Si pripravená do boja, keby sa niečo stalo? Áno. Tak, super. Držíme palce, dievčence, poriadne sa rozcvičí.